Takže dnes sa ponoríme do mysle jedného mladého, trochu strateného rozprávača z jednej z najznámejších kníh 20. storočia. A aby sme ho naozaj pochopili, nebudeme sa pozerať len na to, čo robí. Kľúčové je, ako to hovorí. Práve jeho vlastné slová, úprimné, surové a bez akýchkoľvek príkras, sú kľúčom k celej jeho ceste. No, poďme na to. Hneď na začiatku nám rozprávač ukazuje, ako vidí svet, s poriadnou dávkou irónie a s pocitom, že nikam nepatrí. Keď povie niečo ako bol som pravdepodobne jediný normálny prípad v celom podniku, hneď vieme, že sa cíti ako totálny outsider. A presne tento pocit bude formovať všetko, čo sa stane ďalej. Ak chceme pochopiť jeho cestu, musíme najprv pochopiť jeho svet. A ten jeho svet sa začína celkom zaujímavo pri knihách. Práve jeho vzťah k literatúre nám ukáže, čo je pre neho v živote naozaj, ale naozaj dôležité. Pre neho knihy nie sú len nejaké príbehy na papieri. Sú to skoro ako priatelia. On sníva o autoroch, ktorým by mohol len tak zdvihnúť telefón a pokecať si s nimi. Vôbec mu nejde o nejakú literárnu techniku, ale o ten ľudský kontakt, o autentickosť. A presne táto túžba po skutočnom, nefalšovanom spojení ho bude sprevázať na každom kroku. No a práve táto jeho potreba autentickosti ho stavia do neustáleho konfliktu so svetom. So svetom, ktorý on vníma ako jedno obrovské divadlo plné pretvárky a falošných úsmevov. Vítajte vo svete, ktorému on hovorí šaškovanie. Všimnite si, aký má na to radar, aký je ostrý v tom, ako vidí pretvárku. Dokonca aj v talente vidí nebezpečenstvo, moment, keď sa umenie zmení len na obyčajné predvádzanie sa. Presne ako tí herci, ktorí už vlastne nehrajú postavy, ale hrajú len, sami seba ako hrajú. A tu to vidíme úplne jasne. Táto pretvárka ho doslova ničí. Prázdne slová ako božsky, to je pre neho symbol povrchnosti, ktorá ho úplne oberá o energiu. Proste ho to ubíja. Pre nášho rozprávača je svet dospelých plný takýchto nepísaných pravidiel. Je to jedna veľká hra, ktorú on hrať odmieta. No a práve tento jeho postoj ho bohužiaľ odsudzuje na osamelosť. Takže čo urobí? Vydá sa do ulic New Yorku a hľadá. Hľadá kohokoľvek, kto je skutočný. Jeho cesta sa však, ako uvidíme, mení na jednu sériu sklamaní za druhou. Každé jedno stretnutie, či už je to s tými povrchnými dievčatami zo Sietlu, s bývalou frajerkou Sally, alebo dokonca s prostitútkou Sunny, každé jedno ho len utvrdzuje v tom, že je na tomto svete úplne sám. Zaujímavé ale je, že si uvedomuje aj vlastný podiel viny. Vie, že jeho nálada, jeho vnútorné nastavenie mu bráni nadviazať ten skutočný vzťah, po ktorom tak túži. Je to taký začarovaný kruh, z ktorého nevie ako von. Ale v celom tomto svete pretvárky existujú dve svetlé výnimky. Dve osoby, ktoré pre neho symbolizujú všetko nevinné a autentické. Jeho zosnulý brat Ali a mladšia sestra Phoebe. Ali jeho bejzbalová rukavica s básňami, to je viac než len nejaký predmet. Je to symbol sveta, kde je kreativita úplne prirodzená a neslúži na to, aby sa človek predvádzal. Zeleným atramentom. Viete, tento malý detail nám ukazuje, aký bol Elie jedinečný. A presne táto jedinečnosť, tá originalita mu vo svete dospelých tak strašne chýba. A rovnako hlboký vzťah má aj so svojou sestrou Phoebe. Celé to jeho pátranie po platne je vlastne symbolom jeho túžby ochrániť jej nevinnosť pred tým falošným svetom. A aj keď tú platnu nakoniec rozbije, na čom naozaj záleží, je ten úmysel za tým. Ten svet ho však nakoniec dobehne. Jeho jediným východiskom sa stáva sen o živote niekde v ústraní, ďaleko od všetkých. Tento sen ho však privedie až na úplný pokraj zrútenia. Jeho snom nie je nejaké dobrodružstvo, ale ticho. Predstavuje si svet bez tých zbytočných rečí, bez pretvárky. Proste svet, kde môže byť konečne sám sebou. Jeho sen sa ale rozbije v jedinom okamihu. V momente, keď sa objaví Phoebe s kufrom v ruke, pripravená ísť s ním. Jej nevinná túžba byť s ním ho prinúti čeliť realite. A presne v tomto momente, keď sa pozerá na svoju sestru na kolotoči, nachádza to, čo tak dlho a zúfalo hľadal, skutočnú, nefalšovanú, čistú radosť. A práve tento okamih ho zachrání. A tak sa jeho príbeh končí otázkou. Otázkou, ktorá je aktuálna možno viac ako kedykoľvek predtým.
Ako si zachovať svoju vlastnú tvár vo svete, ktorý nás neustále núti nosiť nejaké masky? A dá sa vôbec dospieť bez toho, aby sme stratili aspoň kúsok tej detskej nevinnosti? No, a na to si už asi musí odpovedať každý z nás sám.